Už 20 rokov tvoria Gymnázium Jura Hronca a Základná škola Košická spojenú školu Novohradská. Tento rok si pripomínajú významné jubileum 65 rokov od svojho založenia. Pri tejto príležitosti školy pripravili slávnostný program, ktorý sa uskutočnil v priestoroch divadla Pavla Orsaga Hviezdoslava. Je to zaväzujúce, lebo obidve tie školy za celú tú dobu patria medzi najlepšie školy. Myslím si, že v Bratislave aj na Slovensku. A je to zaväzujúce, lebo staviame na tej histórii, ale zároveň sa musíme posunúť aj trošku dopredu. Takže som veľmi šťastná, že tak veľmi veľa ľudí prijalo pozvanie a prišlo nás podporiť a spolu to s nami osláviť. Ja si myslím, že je veľmi pekné, že sa tu všetci takto stretnú spolu a to tak oslávia, lebo tiež má teda tá škola tú históriu a je pekné si ju vlastne pripomenúť, akou cestou musela prejsť. Tak škola má históriu a keď má nejaká škola dobrú históriu, spája sa to aj s dobrým renome, veľa úspešných absolventov, veľa úspešných odučených žiakov, tým lepšia škola potom. Súčasťou kolektívu je aj dlhoročný pedagóg, ktorý na škole pôsobí už niekoľko desaťročí. Ako sám povedal, je hrdý, že môže byť stále súčasťou tejto inštitúcie a že sa jej hodnoty a tradície odovzdávajú ďalej. No je to také narodenie, teda narodenie mám. 40 rokov som prišiel 1. septembra 85, nepoznal som nikoho, poznal som súčasnú bývalú pani riaditeľku, som sa stretol s ňou v jedálni a pána Jodasa, matematika a to bolo všetko. Začínal som, ani som nevedel, že tu zostanem toľko. Podujatie sa nieslo v slávnostnej atmosfére a zúčastnili sa ho nielen súčasní žiaci a pedagógovia, ale aj mnohí absolventi, ktorí si s úsmevom zaspomínali na svoje študentské časy. Ja nie som na prvom takomto stretnutí, už som zažil kedysi v dome lodníkov, ktoré už dneska neexistuje. Takže ja si myslím, že to je krásna tradícia, je to výborná príležitosť sa stretnúť so spolužiakmi, zistiť, ako tá škola teraz ďalej funguje, akí sú tam profesori a dokonca teraz nás oslovila jedna bývalá kolegyňa, ktorá tam nie skončila, ale teraz tam učí. V 77. som končil, v podstate fantastická škola, fantastickí učitelia. Čo viac povedať? Pamätáte si na tie svoje školské časy? Samozrejme. Máte z toho pocity, že vlastne takto škola oslavuje 65. výročie? No perfektné. Oslava výročia bola peknou spomienkou na bohatú históriu školy a ukázala, že má dôležité miesto v srdciach mnohých ľudí. Škole by som blahoželal aspoň do ďalších 10 rokov, aby ten entuziasmus nespadol. A priznám sa, že vidím potenciál v niektorých ľuďoch, čo tú štafetu by prebrali. Pre TVR Valeria Konevých.